Hello, poď sa pozrieť na to, ako vyzerá výšlop na výhľadkovú väžu Čajka v oblakoch v Bojniciach. Nie nadarmo sa hovorí, že človek sa naučí najlepšie na vlastných chybách a my do budúcna by sme opäť dali určite až po tejto výhľadkovej väži. Čo sa týka ale samotnej prechádzky na výhľadkovú väžu, odporučil by som sem zobrať rodinku alebo mladších súrodencov, pretože túto prechádzku im môžu spríjemniť rôzne zvieratka či atrakcie, ktoré sa nachádzali pod samotnou výhľadkou. Koľko to stojí? 10 eur. 10 eur. Je 10 eur za osobu veľa, málo, alebo čo si o tom myslíš ty? Otázka, vošli by ste do niečoho takéhoto? My sme sa zhodli, že vôbec. Možno za 100 eur. Ale aj to by som si rozmyslel. Schválne skúsi tipnúť, či bol tento ďalekohľad hore na veži zadarmo. Môjmu kolegovi sa po náročnom obede naozaj nechcelo vyšlapať až hore na samotnú väžu, ale keďže som dobrý motivátor a zároveň čínsky múr ešte vo svojom živote nevidel, tak mi nakoniec poďakoval a ty si vychutnaj tento nádherný výhľad s nami. Ak máš Bojnice nedaleko a na tejto veži si ešte nebol, určite ti to vrelo odporúčam, nájdi si čas, za tých 10 eur to naozaj stálo a vychutnaj si výhľad od Novák až po čínsky múr. Ja tu ešte chvíľu počujem v sieti a vidíme sa na budúce. Čau.